Followuješ, ty blázen. To si tu neskopíroval to, čo ho zasleduje, že? Three rushing mid. Bad smoke monster. Konektor, pozor. Monster. To koľko má? 75. To je jebe. A to jak sú tam už nás na... Čiže môžeme nás spamovať? Trošičku? Čiže dá sa? Ideme konektor viacerý staknúť? Spolná reky, ja schovám gulovať do rohu. Ja budem na ľavo, za rohom. Keď tu bude dobrý gameplay, tak prestaneme. Dívaj sa na to nákupka, možno nám spravím. Sam na Ačku som čet. Šar. Niči nie na hlavu našu. Išiel back. Išiel back z toho šovetku. Taký Miro? Kon. Však, ale nemôžem všetky už. Dôplňujem to z hora. Poď. Poď. Short one. Scalp. Dobravoješ. Tam si. Ja som dal 83 v tej šmitke, si predstav. Nemohol skápať ten kovolu, sme 2v1. Vypíčený, zjebaný. Vypíčený. Naše kolo. Unlucky. Ty kúpil. Neviem. Máme full bonus, to bude mať. Presne na M-ku, vestu a granáty. Tri kola išli B. Ja trafil som. Zabři hubu, plešovné! Čau zlato, už si tým zabudíš. 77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 7
To môže dať. Škoda. Like, why would he keep his crosshair so wide, bro? What the fuck?
Čiže to musíme dať. Bohužiaľ je to na nás, na mipe. Ja mám to zdečie furt. Tak ja som dostal wallbang napríklad. Čo dobre, ale že si jebol wolf, dobra. Nepozrieš mi, môžem skapnúť za 3 sekundy za tým. Mid clear. Short. Throwing a grenade. Low HP. Nice. One more. One more. Two more. Two more. Tak už dáš to asi to ani. Jop, na banáne. Banána sa. 3v3, 3v3, pome. Už sú na sajte. Niekde zbraň raz. Zádu úplne v píči. One in the bank. Musí ísť. Bank Optimus. Musí si pomôcť. And maybe long. Or bank. Long or bank. Pekne, že odbol. Nedal, skoro nedal, Digo. Koko, ale jaký dublíček som tam lupol, jak chlap! To bol bank! Proste chlap! Smolis. Hej, ty máš to vypo, okej. Propol som. Tak on si to bere. Chceš nejakú brokovnicu? Asi zaberiem brokovnicu. Dobre, môj mi vybal, takže budem solo Ačko hrať s brokovnicou, dobre. Purple go, jej. Can you tell me if that smoke landed properly on Monster? Where is it? Not really. Monster. Short, step. Two monsters coming in B. Short clear. Two base CS-ko, alebo aj CS-ko, uvidíme sa, uvidíme. Dneska som tak do 10-11 max. Do 11 skôr. A chcem ísť Sponko zahrať, ale asi ho jebem. Monster. Dvere. Shorty. Short. Minus 21 on set. Fakt tam išiel doprava ten kokot a riskoval to, že ho akože stretnem, kokota jebleho. Riskoval. Risky! Prvkrátky stream, lebo piatky som, je day off! Tri kola, dve kola už sme prehrali, čo to bolo 1v1. Jednou budeš mohli vyhrávať. 4v5. Možná to dáš už po tehle hre. Nothing short. Monster clear. Oni grázvali mid. Long A. Monster bomb. Two guys long. Four on long. What the fuck is this? Dobre, jak nezomrel? 98 v 5. Na Bčku je bomba, na Bčku je bomba. Konektor. Bomba B. You should try and save, bro.
Je to vypo. Sail. 07 blue. 07. Good job, bro. Prečo to pušuje? Too short. And one point. Monster. Ale poďte mi do piče. Ten má 08, čo je to za hráč, kurva? Can I play B, please? Pa, mohli by ste niekoho zajebať. Tak ako, snaha tam je, čo ti poviem. Vidíš, čo sa tam deje. Ten modrý vybehne short a jeho tam dvaja zajebu, tak čo ti mám povedať? Idem do konektoru. Go B. No tak to máš dobrého parťaka na tú mačku. Mám zas tech. Balloon. Tu connect. 09. Side A. Blue, can you play something? Sorry, already banana. Dáme 0,5 cm, že? A nebudem sa ani hýbať. Ríš, máš ma rád? A ja teba, starec. Vaxi, keď raz vidíte ten 94 výstav, ďakujem ti. Adi, set, Andy, set, jeho 4 mesáce, ďakujem ti. Ja neviem, čo idem akože robiť. Stay together. No nič, prehrali sme. Tu proste je open. Open. Pečko. Bomb has been planted. B is the way. Štyri alebo 5 grandov. Ček, granáty. Pozoru však. Ula 10. Musel? Tak som nesiel. Ale pekný, pekný tráj, žolo pekný. 0-10. Pa, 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 pa. 0-10 má na ten naše, dobre, som rád, že je našom ranku. Úplne som nadšený z toho, ty kokot. Že sme nikoho nikoho zajebať. Rozpad. Zabij ma? Teraz si zabijú. Bude ma nervy? Vidne. Nestihol som ani ujsť, ty kokot. Proste nestihneš ujsť. Nedá sa ujsť. Pekne, jo? Pekne. Kolektor jeden?
Pick on B, going B, bomb. 3v2, pome. Kde si je, bol mi? Musíme rač, ty to musíme, musíme račko. On je na, za tebou, za tebou! Že on je na račko, ty kokot. Ide za tebou, Miro. A čo teraz? Super, fakt. Ďalej, už nejdem. Na 100%. 1-11. Ale vysvetli mi, že to máme za dementa jeblého! Zadám Bčko. Už neviem, na čo mi vás hovorím. Idem tu behať piču cez smoky do Bčka. Pekne. Má dva killy už. Long already, minus 30. Zúbal, že ma nevidí, ak budem hore po schodoch, vieš, že budem nevládať. Ja vidí. Bankovnický spín. Baví ma to ako kot. Kokot. Zasa vidím. Ja? Moji sú trash! Zabil som ich. Hej. Hej. One more monster. Pred B, pred B, pred B. Aha, dvaja sú tam. Last dvaja pred B. Last to be. Monster. HP. Shot. Dogs, I say. Tak som ti kúpil. Nemáš granáty. Pohoda. Ja tu prajem na zemi. Oh yeah. Máš nejakého diváka odkiaľ? Komunikácia pracuje. Pozor, aby ťa nepredbehol ešte, že ten modrý. Monster čistý. 2-3 rushing long. The lurker, he can rotate from... Počúvaj, MA! Kurva fix, môžem už normálne nestrediť už 40 na raz. Toto mi jebne. Long. Tvoje v toletu. No. Moje kolo. Nedrafia. Vyšiel už Bčko dávno, nie? Zvanku. Tak se chce kam zahýbe ten dement. Lent. Veľmi sa kúka chrbátom do jediného miesta, kde mohol ísť. Mal obísť. To nevymyslíš, to je život. Ach bože. Dobre.
Takže sme to tam snažili na dva zápasy, úplne vypotili krv a teraz máme také dve prehry. On už na monstri kamarátku vľavo, on už vľavo, barrels, close. Počulo, to je tvoje. Tvoj stojí v molotovi, má 30 zo 100. To je ono! Konečne Žolo si v hre! Pekne Žo kill. Žotem! Môže byť hlavy, ak na blízko niekedy ho trafíš a nedáš ho. Mi povedz. Dobre, čo pájme teraz? Čo je nejaká šanca, aby sme vzali? Potrebujem prvé kolo. Čo? Čo je prvé kolo, musíme vyhrať dôležité. Ačko. To sa hity niekto. Ja, to niekto aj umrel. Aj som ster. 3, connector 3. Doj. Line is low. Last. Go. On už ide asi Bčko, ale on už bude heaven. Go away. Deploying smoke shield. Activating the bomb. Bomb has been planted. On ti kúka CT. Čele. Jede CT. Netrafil ho vôbec. Pekne. Tvoj sa to snažil frownúť zase. Bíraš. Vyzerá tak 4 kola v rade. Mohli ešte byť otočku. Sleda. A ďaleko s tým modrým kútom. Trošku kopium, ale tak čo už. Nothing from con, you can push, nothing from con. Con one. They are coming, three guys coming from behind. They are fountain right now. Maybe four. None from con. Dead con. All will come from behind. City clear. Poď Miro. Ja budu vľavo. Ešte jeden. Ešte jeden podľa mňa. Chodám. Neba bod Miro, počúvaj. Čo? Čo je? On bol za tou bedňou, kam sme zakúkali, kam sme tam byli dvoch. Pod schodami ešte. Ja som tam nevedel. Predávaš, do píče. Kričíš po mne. Normálne, zle je na mňa vždy. Prebač. Mňa napadlo, že ešte jeden, vieš, že sú dvaja chodí. Aj tak, dobrý. Poďme tam moli do kolo. Prosím ťa, Miro, potom. Konek, vo vode. Zaštiem. Za tebou, Miro, short. Však ja viem, ale
Však ja nemôžem píknuť aj konektor, aj short naraz. Ja viem. On má short. I can boost you. On aj short. Kde je pred konektorom? Short je dole vľavo. Otvorte, otvorte za mížo. Nice. One should still be here. Watch out. Short P, I think. What is the monster? Yeah, missing. I think both there. Heaven or no, one heaven A. Dead A. Last side to short. He's on the smoke. A to jak prežil? On zmizol. On zmizol a prežil to, ale jak? Čo teleportoval? Čo je bláven? To ste videli, čo sa kurva stalo? No maj David Koperník však zvolal. Kde je nejaká kola? Tu je. Koperník. Andrew Tate. Ten dropnúť, keby chcete. Čo máte? Zabehu, proste mi daj cinkačku, kokot vo vode má kalach, majú eko chalani asi. Kon. Dead. Nice. Good job. Nice. One more short. You should go, hey. Čo papáš? Miro padá s pragou, dobre. Sa nezdá do piče. Jolo a Blue sú páni, zase raz, škoda. Ja! Nabíjame bombe, dáme jednu chat. Finálny tabak. Rank, Supreme sme brali. Pekne. Nice. City last. Ja, stay here. Defuzuje. Čo ti je? Defuzol. Dobre. Mali by mať koľko dní? Tiež zas. Neviem, asi ne. Kde je rest? Som tu brať. Mali eko. Dvaja. Mid. Čiže držte palečky, držte... Palce. One short, pushing short. Zlatý prštem. One con. Push short. Dead con, short is dead I believe. One more. Come in. Nice, one dead B. One short. Drag dead. ABC. Last was short, maybe. Planted for heaven. Behind, monster. Okay, kill him. Good job. Pekne, chalani, pekne, zbaná. Dobre, kill, lož. Dobre. Žiadne zbrkle píčoviny, pomaličky rozoberať a kľud. Mne a Radender by ste mali dať čo?
vďačný, že robíme content a nepozerať to nudné CS-ko. Ticho, tam do píče. Neboj sa, chalani, držte palce, vyhráme global a končíme. A ideme znovu našim smerom. Ja, možno budú mať už každé kolo, ale jeden mal vypo. Mám konektor. Požalo, požalo, ja tvorím dvere. Bejtnem ho. Teraz. Tam. Bečko čisté, bežte B. Gobi. On tu je ďalší, ty kokot! Behind. Half HP. Pushing, taking my AK. Heaven down, watcher. On je na hevne, on zabije jedného. Dobre. Jeden bol kon. One kon, one monster. One more monster. One kon. Left side monster. They are at the bomb. You can fight them at the bomb. I can flash. Flash. Si ho zabil. To je taký hlupák toto. Zulado, čo mám spraviť, ty kokot? Check, no nie, zabrať bombu, vyjebať dva fragy a pohoda, čo to je? To pomaly ísť. Pomaly ísť do jednej takej pozičky. Žolo! To piče! Prečo nie, pomaly drop, pikuje jen takú krabicu? Drop. Bude hodiť Deagle, ak sa. Mám 30 HP. Avatar bol to lepšia ako jednotka? Čekajú, že to hral len 10 rokov, ticho. Bečko bolo čisté, stačilo tam pojít. Stačilo. Pushing short. Short smart. To on je za fontánou, na mide vybehnutý. To je kokot. Mid. Nevypuši. Dík. Už za dvoch. GG's. One at green. Mali by si 7 gunny. Tick on one. To the left, yeah. The corner. What? To the corner green. To your left. Yeah. Nice. Mepe, či čo? Počkaj, máme čas. Ja fejknem Bčko, teda Ačko. Tak počkaj, bežuj. 2v1. Pekne, žolo, ty kokot! To je ono do piče! Prečo až teraz, ale kurva? Prečo až teraz, kurva? Prečo teraz? No mají 25 fragov a zrazu bude dávať do piče. Sorry, tak môžem sa aj odpäť, ak chcete. Thank you. A čo keby sme išli pušniť všetci ten konektor, keď vždycky každé kolo chodia short? Najpúšuje mi, hodí moly a potom sa zafondám ten kokot. Kom. One pushing long. Long close. They know about the bomb. Last is B. Som ich jak neojebal týchto dvoch. To bolo docela brain dead. Aj toto. Poďme.
Že by som to dal Zeus, že čo spravíte, keď dám Zeusom kill? Toto kolo, v konektore. Čiže nemám to skôr riskovať, 13 zase, keď to je. Okay, am I crazy or do we have the best job in the world? It's okay, it's probably it is it's both. To nebol jedna v jednom! Ježiš, čo robí? Short one. He was short. Na čo trolíš? Lebo to bol čistý frak, chápeš, že som ho počul kokota. Predávaš res? Hej. Chlapci, hrali sme o 5 euro, chápeš? Vyvolkuj to žolo, popravde. To bude dnes. Nice. Hey, clear. Hey, clear. One heaven. One is gonna come from T-spawn. One heaven, I kill him, spawn. I kill him, wait. Planting for back. Gonna last T-spawn. 10 seconds. I'm low. Enchanter, jak mi na 30 sme dácov. Short B. Len to kotinu, hnusnú. The bomb is sticking down. Bomb is sticking down. OK, hej, 5 kol, 4 kola, aspoň na pohoda. Pekne nám to podarí. Pekne. Popíči, chalani, popíči, som rád. Hej, vli jednu zbraň, ale pozor. Budú mať M-ky, dve, najmenej. AK-čku, M-ku, môže dropnúť. Care connector, they will push. Takže ani flash nemá, ani nič. Ja už neviem, tyko, čo mám, jak mám hrať ten konektor vyjebany. Jak mám hrať ten vypíčený konektor, mi povedzte. Two dead B. Ja plenujem rač, ono. I'm coming B. Som zistil, že človek bolo. Som zistil, už som si navykol na to 1600 DPI a už všetko môžem radiť na on heaven. Pekný vec. Shot heaven. Ty si pán. Berem späť. No tak toto bolo pánovské teda. To si mal čo povedať. Still heaven, coming back to city. Možno vyhrať na V4 tento. City, watch out city. Náš malý pes Bobby. Spívejte, volové. Stále zle mi robí. Heaven. To je ako, jak oni skôr neišiel, nebo ťa povedz, čo je dementný? Ja neviem, čo tam robil, akože, a na čo išiel, vieš? No. To už je zbytočné, to by už nechcel. Náš malý pes Bobby, stále zle mi robí. Budu pushovať short. Drží monster? One short. Short. Ťaňte nás, teďže na 24. Short AVP, short AVP. Pomaly. Musíme ísť za kill. Dva. Grenade. Nikto nebola vidieť, že oni to mohli vypushovať. Ba, flashol to a potom stiahol. Laying down some.
Tylko mam short. Short. Na shortie jeden. Można ci flashnąć wodą. Nie. Są tu! Busnijcie się, na barli. Pięknie. Barreli. Busnijcie się. Busnijcie się, Magdama, busnuj. Nie, ja sam mówił, że ja chcę busnąć. Wiecie to być, nie? Goj. Chyba się rotuje tutaj, no. Tu. Ej, Boże. CT. Oba budu CT. On to... Gdzie sakukasz? Gdzie si sakukali? Počúvaj, lebo som ho počul dupať, aké by ide do piče, vieš? Shut up, hit chest, bro, tu. Kam si sa kúkal? Je tam smoke mirror a obidvaja boli na bečku a počul som ho, keby ide do piči, tam si utekať, chápeš? Normálne, keby ide do konektora alebo niekam. A tiež si pusneš smoke s vipom, ty koko. Čiže koko debri proste, chápeš? Že koho by napadlo? Čo si kúpim? Áááá, káva. Kde býva to vipo? Poďme sa boostnúť na ten short. Ty zobrala práve, vieš čo, možno ja? Short, možno až Blue, že dala 48 fragov, alebo možno Žolo, ktorý dal 20, ja mi bol 5 fragov až teraz 16. Vieš, tam je viac vecí do piče. Tam nejde o jedno kolo. Tam ide o všetky predošlé. Just nading. Nice. Jeden mal short. Mám more short. Kde busím? Na shorte je, pri sandbagoch niekde. Nevidím nič. Tebi si. Barel. Tebi. Barely a dve vipa na bečku. Keby ste to skúsi rýchle a... I go for the low. Zasaj to. Zasaj to má CT. Track, má track. Behind sight. Ten dobrý pod nám prvný nie pomôcť bude na vôbec. Con má sight, behind sight. Dobre, GG. Na čo sme sa snažili? Neviem, na čo sme sa snažili. Škoda. Na čo ale ostane v konektore? Ja neviem. Tam mal jedného. No, však ale vždy tam je jeden, ale proste pri bombe by to viac toho spravil, vieš. Ale on sa s ním fajtil, aké by, ne, že tam čakal na neho. Jaj. Minulé kolo bola predávačka, no. Aj ty 10 pred tými prišlo, nie? Celá CT strana. To bola veľká, ale... Two guys met. Gone. Začnem ho žolo. Long. Holding long. Dead long. Na trafik. Short. One was short A, watch out. They played 3A. They played 3A. Short V for ball. Come on. Two guys on B for now and one A. What boost him? Each. Come on. Čo ste mohli dať moju vipo? Na monstri na kolo z vipo. Napravo. Na monstri na kolo z vipo, aby som bol v obraze.